toto je naša dnešná výbava. Počkaj, daj si, zrežím zblízka. Máš, dobre. Hej. Počkaj, ešte A Marcel si kúpil nové tričko. Ubošaka. Odchádzame zo školy, smutný. O druhej tu má byť. Malo to byť o druhej, nepočkali na nás chlapci, začali už o jednej. Albert sa niekde vyparil. A tak, toto je seriózna škola? Pýtam sa, je toto seriózna škola? Nie, lebo... Tam je pán Dolža. On bol taký seriózny. Hej. Viete čo mám práve do botičku? Viete, že je to taký príbeh, že z jeho príbehu? Toto je smutný, je to jeden smutný príbeh. Doslova. Doslova príbeh. Ale dnes ideme do posilovne, to je dobré. Tam. Ideme sa radšej. Chcete sa učiť, alebo ísť do polusu? Ja nejdem. Nebudem sa učiť. Ja som chcel kúpiť čaj ešte. Nejaký aromatický. Ale hlavne zajtra si zahráme futbal možno, keď nás počkajú, samozrejme. Lebo zatiaľ s nimi máme veľmi dobré skúsenosti. Na zajtrajší zápas, ktorý vyhrajeme, lebo Slovensko je najlepšie. Tak. Slavo Večer hovorí. Ako Slota je síce debil, ale... Ale nie debil, ale Slováci je vtedy dobrý. Presne tak. Lebo on nevie, čo chce. Nesúhlasil so Slotom. Áno, sa doľava. Ide auto, pozor, ide auto! Toto je šport. Šport nemá hranice, ja bež. Ale teda potrebujem ešte zobrať peniaze z zbytky, keď zanechám. No jasne. Už je konec, už sa nedá. Asi hej. Už sa nedá zapojiť do súťaže. Kostol. Ja tu tam, idem repovať.